Jonesovci nie sú tí, za ktorých sa vydávajú. Zak Galifianakis. Idem! Ayla Fisher. Do čerta, Jonesovci! A Gal Gadot. Naskočte do auta. Poviem tri, bežíme, okej? Raz. Jeff! No preboha! Chcel som mať náskok! Pred svojou ženou! Správate sa ako deti! V akčnej špionážnej komédii Ako žijú Jonesovci? V pondelok o 20:25 na Pluske.